Ahojte matematici, tak dnešné videjko znova mocniny a odmocniny, pretože ich nikdy nie je dosť. A ideme si ukázať také finty, aby sa lepšie počítalo. Tak, mali sme takýto príklad. X na druhú rovná sa 16. Tak, pri takomto zápise väčšina žiakov povie, čo na druhú je 16. Tak, čo to znamená to na druhú? To je vlastne x krát x. Takže to je číslo krát číslo. Dve rovnaké čísla, ktoré nám dohromady dajú, keď ich vynásobíme 16. Tak každého napadne, že to je štvorka. No ale, to je len polovičná správna odpoveď. Prečo? Pretože ak ja zoberiem tento zápis, ako ja vlastne tu na x na druhú odstránim toto na druhú, no tak, že celú túto rovnicu robím opačný postup k umocňovaniu odmocním. Áno, tak. Tu nám vznikne čo? Odmocnina z x na druhú rovná sa odmocnina zo 16. Teraz budeme vidieť ten rozdiel, že čo sa tu nastane? Odmocnina a x na druhú, to nám vypadne a dostanem, že x je odmocnina zo 16. A odmocnina zo 16, ale bude aj 4, ale aj minus 4. Dobre, čiže tam je ten rozdiel, kedy my musíme dávať pozor, že to bude plus, minus 4. Prečo? No pretože keď ja urobím skúšku, tak skúška bude v čom spočívať? Že to x na druhú, keď dosadím, tak to bude plus 4 na druhú. 4 krát 4 je 16, ale aj minus 4 na druhú. Prečo minus 4 na druhú je tiež 16? No pretože minus 4 na druhú je minus 4 krát minus 4. Minus krát minus nám dá plus a 4 krát 4 je 16. Čiže nesmieme zabúdať pri tomto, že správny výsledok bude plus minus 4. A to je to, kde sa najčastejšie robia chyby. No, mali by sme napríklad takéto zadanie. X na druhú minus 25 je 0. Takúto rovnicu a máte vypočať x. No tak prvý krok určite, ktorý spravíte, bude, že x na druhú rovná sa 25. Prečo? Pretože keď prehodím túto minus 25 na druhú stranu, zjednodušene povieme, že sa nám tu zmení znamienko, alebo teda k celej rovnice pripočítam plus 25. Tým pádom sa mi tu mi zostane len x na druhú a tu mi vznikne 25. Znova musím to odmocniť. A odmocnina z x na druhú bude odmocnina z 25. No, aby sme predišli tej chybe, ktorú teraz sa často robí, takže ja si musím ešte napísať, že to bude vlastne odmocnina z 25. A znova, nemôžem ja povedať, že to bude len 5. Pretože bude to aj minus 5 plus minus 5. Preto potom v tých rovniciach máme riešenia, kedy musíme do váhy brať aj plusovú, aj minusovú hodnotu, pretože aj 5 na druhú je 25, ale aj minus 5 na druhú bude 25. Takže oba tie výsledky nám spĺňajú toto naše prvé zadanie, tú rovnicu. Dobre. Potom by sme mali napríklad, tu môžete mať rôzne písmenká, 3y na druhú bude, alebo si dajme takto 3y na druhú, ešte si nebudeme, bude minus 27 rovná sa 0. No, prvé určite, čo vieme, tak 3y na druhú necháme si na tejto strane a minus 27, šupneme ju sem ako plus 27. No, druhé, čo urobíme, že celú rovnicu vydelím 3 a dostanem y na druhú sa bude rovnať čomu? 27 deleno 3 je 9. No a prvý krok urobíme určite taký, že y sa bude rovnať, keď by sme to odmocnili, tak y sa bude rovnať odmocnina z 9. Pozor, odmocnina z 9 bude plus minus. Čo? 3. Prečo? No pretože aj 3 na druhú a minus 3 na druhú je tiež 9.
Keby sme urobili skúšku, obidva zápisy nám musia sedieť. 3y na druhú minus 27 rovná sa. Tak, dosadím. 3 krát prvé, 3 na druhú minus 27. A teraz čo tu máme? To je 3 krát 3 na druhú, to je 3 krát 3 je 9, minus 27. A už vidím, že 3 krát 27 minus 27 je 0. No a druhá možnosť, 3y, ešte raz to napíšeme, minus 27, dosadím. 3 krát, pozor, minus 3 na druhú, minus 27. A vidíme, že to bude v podstate taký istý základ, to bude 3 krát. A teraz minus 3 na druhú bude čo? Minus 3 krát minus 3 je 9. Minus 27 a skutočne zase toto je 27, minus 27 je 0. Nesmieme zabúdať na obidve možnosti. Dobre, na ten zápis oboch tých možností, pretože keď by ste urobili iba plus 3, tak máte iba polovičnú úspešnosť. No, napríklad 2x na druhú, čo tam dáme? 2x na druhú rovná sa 32. Také jednoduché. No, prvé, čo vás nápadne, vydelíme dvoma. X na druhú bude 32, to je 16. Odmocním a dostanem. X je odmocnina zo 16. X bude plus minus 4. Znova môžete si v rámci skúšky to dosadiť, že obe sú správne. No a potom, čo môžete ešte takýto príklad, tie zátvorkové x plus 2 na druhú je 25. No, tuto pri týchto, totižto sa dá to aj nejako identifikovať, odvodiť, aj domyslieť si. No už potom, keď nastupujú takéto príklady zátvorkové a zložitejšie, tak tam už musíte už vedieť ten postup. No toto odmocníme celé, takže dostanem čo? Odmocnina x, pozor, nezabúdať na tie zátvorky na druhú, je odmocnina z 25. Toto si aj rozoberieme, to je také celkom fajn. Čo sa nám tu nastane? Toto s týmto nám vypadne. Dvojka s odmocninou. Tu mi dostane x plus 2 rovná sa. A pozor, odmocnina z 25 bude plus minus 5. Tu na to ešte takto môžeme robiť aj ten krok. Krok, že dostanem x plus 2 je odmocnina z 25. Ešte to môžeme takto preniesť, aby ste to videli. Čiže to bude odmocnina z 25 minus 2. Áno, aj takto si to môžeme čiastkovo spraviť, aby ste to videli. No a teraz, čo tu nastane? Tak, x je odmocnina z 25, tak to si hneď rozdelíme, bude plus 5 minus 5. Takže minus 2 minus 2. A čo dostanem? Plus 5 minus 2 je 3. Minus 5 minus 2 je minus 7. Takže ja dostanem dva výsledky. No a ak to bude teda má sedieť, aj to správne, tak tá skúška musí platiť pre obidva výsledky. Takže skúšku si spravíme najskôr pre výsledok 3. Dosadím, čiže x plus 2 na druhú bude 3 plus, áno, túto trojku dosádzam, 3 plus 2 na druhú, to je 5 na druhú, bude 25, práva sa rovná 25, to by sedelo. No a ideme dosadiť ten druhý minus 7, čiže minus 7 plus 2 na druhú, bude koľko? Minus 7 plus 2 je minus 5, to celé na druhú, áno, a to je zase pre zopakovanie, to je minus 5 krát minus 5, minus minus nám dá plus, 5 krát 5 je 25. Takže vidíme, že skutočne obe riešenia, obe korene, tu by sme mali písať, že x1, 2, že sú správne. Tak, no kde napríklad ešte takéto, že 3b na druhú minus 75 sa rovná 0. Keď sme mali takéto riešenie, to isté. 3b na druhú je 75, vieme prečo, pretože minus 75 prejde na druhú stranu ako plus.
No a toto už len vydelíme 3, takže B na druhu bude koľko? 25. Áno, ak dobre hovoríme. No. A tuto čo mi bude? Zase to musím odmocniť. B bude odmocnina z 25 plus minus 5. No. A zase skúška. Či to tak bude. 3 krát, ak tam dám 5 na druhu, tam nemusím to dávať do zátvorky, minus 75. Takže čo? 3 krát 5 krát 5 je 25, minus 75. 3 krát 20 je 60, 75 minus 75 je 0. To by sedelo. No a tá druhá, ten druhý minus 5, 3 krát pozor, minus 5 na druhu vieme, minus teda 75, no tak to bude 3 krát. A zase to minus 5 na druhu bude plus 25, lebo minus nám dá plus. Takže to bude čo? Bude to 0. Takže vidíme sami, že keď máme niečo odmocníme, tak ten výsledok má dva korene. Áno, x1, x2. No a vidíme napríklad pri tomto príklade, aké je to dôležité, že vlastne tie korene nám vychádzajú tak, ako nám vyšli, že máme aj kladné číslo, aj záporné číslo, ale keď robíme skúšku, tak nám to všetko pekne potom sedí. Tak nech sa vám dobre počíta. Majte sa.